Tak tento Sonava bič tu nebol. Ja som to musel vykoknúť teraz. Jak veľmi nedávno. Vyzerá celkom utešene. Pri hľadaní hríbov, respektíve pozeraní, či sú už nejaké, a sú samozrejme nejaké optimálne podmienky, sme natrafili na niečo, čo není tak dobre viditeľné, ale tým, že hľadáme hríby, tak na to sme naďabili. A to je tu taká guča motýlov, ktorí sa rozprchli naraz teraz, ale z nejakého titulu tam stále jeden alebo dvaja sedia, ale prečo? Vyzerá, že tam je nejaký mŕtvý, alebo čo, jeden z nich? Není. Je živý až moc. OK, dneska je tu motýlov menej, ale včera mi zlyhala kamera nejakým spôsobom, som zle stlačil, tak mi to nechytilo ich. A to sú tieto, ich tu na relatívne dosť. Jeden z nejakého titulu sedia na ceste a neviem prečo. To motýliky zhruba majú tých 6 cm rozpätie, 7. Sú veľmi pekné, sú tu aj druhy, ktoré majú viacej bieleho zastúpeného. Možno sa mi podarí chytiť. A tuto pred autom mám takú väčšiu skupinu. Jeden je tu na chudák mŕtvý zrazený, čo už to proste... Jednoducho majú nejaký inštinkt, im zlyháva tej plachosti a zostávajú sedieť, napriek tomu, že veľký predmet ako auto sa na nich rúti, alebo ja, ale ja pre nich mám asi priateľnú farbu, lebo mám teraz modré tričko na sebe, takže takto tu navysedávajú a takto sa tu producírujú. Veľmi zaujímavé. Tak pomaličky mávajú s tými krídlami, rozprestierajú sa a tak. Ale dneska tu nevidím žiadnych tých bielých. Jeden úplne stabilne. Nie, tu asi ďalší preletel. Takto sa tu zase správa. Nemajú takéto čudné správanie, to je zvláštne. Veľmi zvláštne, ja nepochopím, čo sa vlastne deje s nimi. Čo tým mienia, čo to správanie znamená. Nejaký význam to má, ale neviem. Teraz, kurva, ja som to nefilmoval. Takže ešte raz. Som v podstate zhruba meter na touto štvoricou, je ich tu na trošku viac, že ich tu na zopár naokolo, hej. A skúšam detailne zobrať túto štvoricu, ktorá je veľmi blízko pri sebe, jeden odletel. Otvárajú krídla, niečo naznačujú, ale neviem, čo to znamená, ich správanie. V každom prípade ešte ich teda bude niekde viac, možno, takže skúsim všetky chytiť. Ale čo teraz skúsim, tam je jeden zabitý. To je zabitý, ten je obrátený hore diferákom. A skúsim, tak, aby som nezabudol nahrávať. To sa mi zdá, že som natrafil na poriadnu skupinu, niečo tam požierajú. Vyzerá to ako hovno. Velice im to šmakuje. Je ich tam nahusto. Je to hovno. Snad si je to hovno. Je tu plné srsti, to znamená, že to muselo vec, ktorá zožrala niečo so srsťou.
Momentálne som od nich tak 1,5 metra. Skúsim sa k ním nacapiť až na minimálnu vzdialenosť, na detaily, ktoré skutočne potom vyniknú na obrazovke. Tuto sa jeden približuje, takto. Ten ho mám zhruba teraz 30 cm od obrazovky, teda od objektívu. Tá partia tuto na tom hovne sa tu na velice dobre baví. A čo na to musí bohovsky šmakovať. Ja by som to radšej nekoštoval, pretože mi to prípada dosť neupravené. Myslím, že by to potrebovalo asi trošku povariť, než by som to jedol. V každom prípade je to banda pekných motýlov. Tak sa mi to podarilo predsa len nájsť takú smečku. V každom prípade to znamená, že keď chcem vidieť motýlov, tak sa musím ísť vysrať. Že? Skúsme spraviť čo najmenšie zrno. Asi sadol jeden dokonca na moju nohu. Ale nebudem ho teraz filmovať, lebo by som splašil, tak odletel. Takže vzdialenosť zhruba 30 cm, možno menej, celá partia motýlov, bašťaca, labužnický hovno. Ňam. Není na to. Treba takého motýlika chytiť a uvoňať si ho. Asi to bude radosť. Tak to je ten biely. S tým lemovaním bielým. Moc ma nemá rád. Momentálne som od neho 2 metra, není príliš spokojný. Tak. Už som očapol. Púšťam sa zmenšiť vzdialenosť a chytiť detaily. Zúči mi tu milión komárov okolo ksichtu, okolo ucha. Ja som sa našťastie strekol, takže nemajú ma radi. Ešte tento... teraz som blízučko. Už som len nejak pol metra. To sú detailíky, to je ono. Dobre, už ho nechám na pokoji, ktorý mi stále unikal. Som si istý, že to teraz nahráva. Je to ono, je to ten detailný krásavec. Takže pozrieme sa na ňo, jak sa nám tu predvádza. Mám to od neho zhruba 40 cm teraz. Tak. No dobré. Celá zaujímavý pohľad do tohto lesa. Keď sa tak človek pozrie zblízka na takéto veci. V pozadí ešte jeden tam kúka. Docela pekné. Dve stopky majú dneska a tam ďalej tam sú také hrubé. To zase ukážem na ďalšiu snímku. A je to veľmi pekné. Pekné hrybiky, mám ich rád, no, tak ich berem. Tento zasraný starý som musel minúť v štvrtok, ten už to nemusel byť. Ako to je klacek, podľa mojej ruky, už to musel byť štvrtok. Ale hente sa minúť nedajú, to sú tak hrubé, sú tak veľké. Holy shit, to sú kusy. Sú klacky. Tuto ďalší malý čučí. Tuto tie hovada veľké. Sú hrubé, nechám ich do zajtra dorasť. Tie budú jak nohy. Nehal som tých kopu tu tam dole som nechal mladé. Tuto tiež nechám. Tento si berem, tento je dospelý, tak tento musím zobrať, ale keď nebudú dospelé, tak ich zatiaľ nechám. Zajtra dorastú o pol metra. Je taká maličká rodinka pekných modráčikov.
Hej, celkom čarovná. Hej, a veľmi zaujímavé farby, také typické tu nás, týchto modráčikov. Hej, sú také oranžové typy, nejaké, ktoré na Slovensku nerastú, ale sú veľmi pekné. Sú to typické modráčiky, aj chuťovo, aj s všelijakými tými zrnito-hlúbikovými hlúbikmi teda. V týchto lesoch rastie takýto druh červenej muchotrávky. Nie je prakticky červená, ona je skôr taká žltá, chromovo-žltá, jak muchotrávka, ale máte bodky. Je to nejaký teplomilnejší druh tej červenej muchotrávky, čiže tú farbu sem tam dosiahne červenú, ale veľmi málo kedy. Táto má zhruba veľkosť, to je jeď, vyrástla za 2 dní. Z maličkej guličky, ktorá trčala zo zeme, za 2 dní vyrástla takéto hebedo. Tu je dôkaz, napriek tomu, že som tu na včera bol, že vždycky niečo ujde pozornosti. Hej, a zanechá sa na druhý deň. Celkom pekné kúsky. Zbadal som na mieste, kde som vedel, že rastávajú, som zbadal také mierne vyvýšené miesto a už sú pod tým, už tu začínajú. Len tam je ďalší v lese. Rovno pri ceste, takto tu nastojím v aute. Toto je moje okno, toto je cesta a takto tu nastojí kozák. Žiadna borovica, žiadny smrek. Zajímavé. Podobný prípad, len teraz to je na spolujazdcovej strane, rovno pri dverách, v podstate 1,5 metra od dverí, starý kozák, ešte jeho kolega hentam, ešte starší, sa rozpadávajúci. A to je zaujímavé, takto pri ceste, nič tu nie je, len takto, že pozerám z auta a takto vidím kozáky. To je sila. Začínajú kúkať. Začínajú kúkať mršky. Aha. Aké to sú? Ešte sú moc maličké, ale jeden zoberiem pre porovnanie farby. Tam vidím ďalšie. Haha. Trošička som sa rozkúkal a začínam vidieť, že ich je tu naplná riť. Aha. To je dobré, kúrnik šopa. Takéto pekné kúsky. No, bereme. No, takýto som dneska mal úspech. Nie je to špatné. Na to, že začínajú, to je docela dobré. Dokonca je tam jeden dubáčik. Tento. A tu na jeden oranžový kozák. Ten normálny, ten klasický oranžový. Otočím to, takto proti na slnko. Bolo vidieť, aké sú. Peknučké, čo? No tak to je zbierka, ktorú som urobil dnes. Ale tu už je zmes, tu sú dubáky, tu sú borové a tu na pár šupinkatých, to sú tie hemlakákové. Je zajímavé, veľmi sa podobajú, ale trošku majú odlišnú farbu a dokonca mám tu na také, že čo rastli medzi dubmi. A to bol napríklad tento a ten. Na ceste. Sranda.